napríklad hlasov. Otázka ale znie, že prečo by práve obmedzenia slobody v kultúrnych hodnotových otázkach mali priniesť spokoj a znižovanie polarizácie, lebo aj to bolo ten váš Obmedzenia cieľ. slobody v kultúrnych a etických otázkach. Keď to Čo máte na mysli? Keď vylúčite napríklad, že pohlavie je iba muž a žena, nezabudeme, máme aj intersex. Čo sa týka práve tých pohlaví. Takže keď už tam dáte muž, žena, to už automaticky. To som sa kde automaticky. našiel aj teraz? Ešte raz. A viete, že je aj intersex? Pani redaktorka, poprosím vás. Dobre, môžete mať názor, ja vám ho neberiem. Toto nie je názor, toto je biologického hľadiska. Ale čo? To som nevedel. Dobre, ešte raz. Môžete sa opýtať vášho pána Ešte raz. kolegu. Je to vrodená odchýlka. Ktorého kolegu? No, pána Balaža napríklad. On by vám vedel povedať, ako to je. Pani rektorka, Čisto iba zo zdravotného hľadiska. otvorili ste veľmi vážnu tému ešte raz. Hovoríte o obmedzení slobody v kultúrnych a etických otázkach, čo som teda šokovaný. Ja len chcem, aby bolo v ústave jasne napísané, že Slovensko rozpoznáva iba dve pohlavia, a to je muža a ženu. To je prvá vec. Ak vy uznávate niekoho, kto sa považuje za vrtuľník, psa alebo lampu... To je rodová identita, to je rozdiel, pán premiér. Je to presne o tomto. Videl som niektoré veci, kde sa človek postavil do kúta a tváril sa, že je lampa. To je stále rodová identita. Prosím vás, ešte raz. Máme muža a ženu, dobre? A intersex. Aj homosexuálne.